Čaute, vítam vás pri ďalšom dieli 7. a tým je domáca saláma z diviny. Ja mám konkrétne mladého muflónka, ale môžete použiť hocičo. Nebudeme sa zdržovať tentokrát, že si budeme ukazovať, ako správne si očistiť mäso. Jednoducho platí, čo sa nám tam nepáči, to vyrežeme preč. Nakrájame si mäso na malé časti, zhruba 2x2 cm, aby sa nám mäso dobre presolilo. A keďže tento raz budem používať kuchynský mlynček malý, tak aby sa mi to aj lepšie mlelo. Na túto salámu používam 3 druhy mäsa. Prvý je divina, mladý muflón, druhé je bravčová chrbtová slanina a tretie je hovädzie zadné. Mäso máme nachystané, môžeme si ho nasoliť. Aký druh soli a koľko soli používam, všetko bude zase v popise pod videom, ako takisto aj koľko mäsa a koľko všetkých korení som použil. Takže zmiešame si mäso, zasypeme ho solou a dobre to rozmiešame. Keďže tento recept robím úplne prvýkrát, nevychádzam vôbec zo žiadneho receptu, iba z nejakej mojej predstavy chutí, tak aj použité koreniny a takisto gramáže sú len taká skúška. Uvidíme, ako to vôbec bude chutiť na konci. Takže ak máme mäso zmiešané so solou, prikryjem ho potravinovou fóliou a dám ho do chladu na 48 hodín. Viem, že som vám slúbil, že ďalšie video bude domáca bravčová dusená šunka, ale keďže o 3 dní odchádzam na klobáskový festival do Srbska, tak som to naozaj nestíhal. Ale sľubujem, že ak sa vrátim z toho festivalu, hodím vám sem nejaké zostrihané video, ako to tam bolo a urobíme si šunku. Dobre, odložíme to na 48 hodín do chladu. Prešlo nám 48 hodín, ideme si navážiť koreniny. Keďže toho robím, ako som spomínal, prvýkrát, mám tu nachystaný papier a všetko si budem zapisovať. Postupujem takto každý krát, keď niečo robím prvýkrát, aby som vedel upravovať chute, ak to náhodou nevyjde. Čož nie je zaručené. Používam tu moje obľúbené korene, kampotský pepř od babičky Filomény. Všetko si podrvím v mažiari. Takisto budem používať aj koriander, takisto drvený, nové korenie, takisto si budem drviť. Potom sušený cesnak, rastcu, trochu cukru a to je a ešte vlastne muškatový orech a toho iba trochu. Takže kým si pripravíme všetko korenie, tak chcel by som spomenúť jeden komentár pri nakladanom hermelíne. Jeden pán písal, že oni takýto nakladaný hermelín neobľúbujú. Je to naozaj špecifická chuť, ani moja manželka to nemá rada. Ale zase tam písal, že oni majú radšej utopence. Takže takisto dobrý podnet, môžeme si urobiť niekedy aj utopence, ale najprv, ako som už sľuboval po tom klobáskovom festivale, si urobíme dusenú šunku. Mám už pripravené niečo aj zo suvidovania. Takisto sa chystám aj prvýkrát urobiť bôčikovú pašteku. Recept som dostal od jedného pána, od ktorého som kúpil uzatváračku na konzervy. Vraj to má odskúšaný a je to špičkový recept. Takisto mal problém zohnať dobrý recept na dobrú bôčikovú pašteku a hovoril, že tento nemá konkurenciu. Keďže chcem, aby tá bôčiková pašteka bola naozaj domáca, takže všetko si pripravujem sám. Aj mäso si tam budem do tej pašteky udiť sám. Teraz mám naložené mäso, musím počkať 3 týždne, potom ho vyúdiť a potom budem pokračovať s ďalšími vecami, takže tento recept myslím si, že by sme mohli za mesiac a pol spolu si urobiť tuna. Takže koreniny budeme mať pripravené, ešte si odvážime muškatový orech, takisto si ho zapíšeme. Tak ako vždy si zmes korenín rozmiešam, než ho pridám do mäsa. A tu si ešte ukážeme, čo budeme používať, ale až
do pomletého mäsa. To je nakladané zelené korenie. Takže teraz si pomelieme mäso na štvorke šajbe, všetko na rovnaké pomeliem. Mäso bude pomleté, pripravím si teplomer. Tu je takisto dôležité sledovať teplotu. Nesmieme sa dostať nad tých 12 stupňov. Takže ja budem v priebehu celej prípravy tú teplotu merať. A ako by som sa náhodou blížil k tým 12 stupňom, radšej to celé dielo zachladím. A potom budem pokračovať ďalej. Takže rozsypem si korenie, dobre ho zapracujem do mäsa, budem ho miešať tak dlho ako klobásy, čiže keď mi bude lepiť, tak potom bude dobre rozmiešané. Pridám tam deci vody a teraz tam pridám to nakladané zelené korenie. Toto je jediná ingrediencia, ktorú v tomto recepte nevážim, takže každý si dá podľa chuti. Takže keď tam máme korenie pridané, zmes znovu dobre rozmiešame a znovu skontrolujeme teplotu. Teplota je fajn, je 9 stupňov, o 12 sme ešte ďaleko, môžeme ísť pripraviť naplnenie. Pri plnení je dôležité dobre tam celú tú zmes utláčať, aby sme mali čo najmenej vzduchových medzier v tej saláme, aby sme mali peknú štruktúru. Neviem, či sa to dá v takýchto domácich podmienkach spraviť úplne bez, ale preto sa snažíme čo najviac utláčať. No a sme tu pri plnení, čo sme si nepovedali, aspoň minimálne pol hodinu pred plnením, je dôležité si namočiť tieto strievka, sú to uditeľné na salámu. Namočíme si ich do vlažnej vody, nie horúcej, nie studenej, tak okolo 30-35 stupňov. Ak si strievko vyťahneme z tej vody, je dobré si ho tam čo najviac vytlačiť, aby sme tam nemali zbytočne veľmi veľa vody na tom streve. Takže ideme na plnenie. Salámu naozaj pevne tlačíme, držíme to. Sa vám možno bude zdať, že vám to chce prasknúť, ale ono to nepraskne, vydrží to. A je to práve kvôli tomu, aby tam sme minimalizovali tie vzduchové medzery. A ešte keď sa pýtate, že čo to tam mám za nejakú mriežku pri tej plničke, tak to mám mriežku z vinotéky, kde budem salámy sušiť, tak aby som vedel, aký rozmer tých salám mám robiť. Salámy budem sušiť vo vinotéke na 14 stupňov. Je to úplne super, sa tam nastaví a nemusíme sa o nič starať. Zhruba každý druhý deň ich možno pozriem, pootočím, ale inak už žiadna starosť. Po naplnení nás čakajú 3 fázy, keďže budeme salámy údiť. Prvá je sušenie, druhá údenie a tretia je dosiahnutie bezpečnej teploty 72 stupňov minimálne po dobu 10 minút v strede produktu. A to môžeme docieliť dvomi spôsobmi. Buď po vyúdení to dáme variť, ale musíme kontrolovať tú teplotu, alebo to necháme v údiarni, kde pridáme teplotu a budeme ju sledovať tam. Takže ak sme doplnili, presunieme sa na prvú fázu a to je nie sušenie, ale osúšanie, pretože salámy musia byť suché na dotyk, kým tam pustíme dym. Takže ja som dal vykúriť údiare na 60 stupňov, využil som vonku vánok a vložil som ich do údiárne. Treba to sledovať, nie je to tam časovo nejako určené, že koľko to bude trvať to osúšanie, treba to chytiť do ruky, keď je to suché. Keď je to suché, môžeme pustiť dym a údiť. Ja po osúšení, zhruba 1,5 hodiny mi to trvalo, som znížil teplotu na 50 stupňov, zapálil som štiepku, používam buk a zmes olšebuk a nechám to zhruba 6 hodín údiť. Takisto ten čas údenia je individuálny, záleží to u každej údiarni, to je iné, treba ten produkt sledovať. Najviac to uvidíte na tých šnúrkach, že žltnú, ale aj tie črievka sú vidieť, že už nie sú také bledé, ale trochu zozlatnú. Ak si povieme, že už máme salámy vyúdené, čo si myslím, že po 6 hodinách údenia pri 50 stupňoch bude mať asi každý, tak odstavíme dym
alebo teda aspoň ja odstavujem, zapichnem teplomer do stredu a zvýšim teplotu. Ja to nebudem variť, ja využijem na to údiareň, takže pridám na 78 stupňov a počkám, budem sledovať, nebudem často otvárať údiareň, ale aspoň raz za hodinu otvorím a pozriem. Keď uvidím za hodinu, že už sa blížime, tak potom pozriem častejšie, a aby som si odsledoval tú teplotu tých 72 stupňov. Ak už to máme všetko hotové, nechám to v údiarni voľne vychladnúť a vložím to do tej spomínanej vinotéky na tých 14 stupňov. Kontrolujem asi po 3 dňoch. Je to vidieť, že sa to naozaj suší a po týždni vyskúšame ochutnať. Tak teraz využijeme čarov filmovej techniky, aby sme si to naše trápenie uľahčili, a použijeme strih. Tak a presunuli sme sa o týždeň ďalej a ideme to ochutnať. Zakrojíme, pozrieme, akú máme mozaiku. Myslím si, že celkom slušnú. Vidíte, je tam sem tam malá dieročka, to sú tie vzduchové bubliny, aj pri tom natláčaní, aj všetkom to vzniká, ale nie je to žiadna katastrofa, nie sú tam veľké, takže je to naozaj dôležité dobre do tej plničky natlačiť a potom, keď sa to plní, tak naozaj to strevo silno držať, tlačiť, ako by sa vám zdalo, že vám chce prasknúť. Dobre, takže to teraz ochutnáme. Šúpať ide krásne, nestrháva to so sebou to mäso, takže je už aj dobre vysušená, vonia nádherne, takže už teraz zistíme len tú chuť. Takže musím odkrojiť 3 kolečka, keďže tu za chrbátom čaká už manželka a dcéra, takisto čakajú, kedy už konečne ochutnáme. Ešte ich trošku vytrápim. Chcel by som vám ukázať tú mozaiku. Neviem, či to je dobre vidieť. To je pomer tej chrbtovej slaniny s tým mäsom. Možno by som trošku, ale ani nie. Nechal by som takýto pomer. Je to pekná mozaika a nakoniec ani tie vzduchové medzery tam nie sú žiadne. Takže poďme konečne ochutnať. Sám som zvedavý na tú chuť, keďže som to robil prvýkrát. No, môžem povedať, že výborná. Určite to vyskúšajte. Ďakujem vám, že ste ma opäť sledovali. Vidíme sa pri ďalších videách.